Piko. Ľad. Sklo. Pedro. Speed. Péčko. Perník. Kryštál. Pervitín. Likvid. Volali sme to Tina, znelo to, ako by sme hovorili o dievčati, nie ako by sme hovorili o najhoršej droge v histórii Ameriky. Kryštalický pervitín je len čistejšia forma metamfetamínu. Ľudia si myslia, že je to prášok. Dnes musíš hľadať, aby si ho našiel ako prášok. Najbežnejší je kryštalický metamfetamín. Vyzerá ako sklo. Plátky skla. Rôznej arómy a farby. Ružovkastej, hnedej, sivastej, niekedy kryštáľovo čistej. Na trhu je aj slangovo crank. Vyzerá a vonia ako arašídové maslo. Je to v skutočnosti čistý speed. Čistejší ako kryštalický pervitín. Je v tom všetko spod kapoty auta alebo z kuchynskej linky. Amoniak. Čistič podlah. Odhrdzovač. Akumulátorová kyselina. Pesticídy. V podstate sú to zložky, ktoré keď požijete vás buď zabijú, alebo dostanú do nemocnice. Viem, že ľudia, ktorí ich vyrábajú, môžu skolabovať a umierajú. Je to veľmi toxický jed. Na pol kila kryštalického perníku pripadajú takmer 3 kg toxického odpadu. Spôsobí nezvratné poškodenie. Často začnú šnupaním. Šnupú to, fajčia, vpichujú si to. Pichala som si. Jedla som to. Skúsila som to rôzne. Postupne som pridávala a chcela som dosiahnuť lepší rauš, až som si pichala viackrát denne. Mala som 13. Začal som v 16. V 17. Bolo to v bratovom dome, fajčil to a ponúkol ma. Chcela som zapôsobiť na chlapca. Začal som zo zvedavosti, nudil som sa. Začalo sa to ako zábava, spoločenská vec. Rodičia a škola ma poslali na liečenie, pretože som v škole fajčil trávu. Tam som spoznal ľudí, s ktorými som chodil von a ukázali mi to. Raz si zapálili fajku a nevedela som, čo to je. Pomyslela som si, nemôže to byť zlé, každý to robí. Keďže som už fajčil marihuánu, vyskúšam aj toto. Bol to veľký omyl. Raz som to vyskúšal a takmer okamžite som sa dostal do raušu. Možno po 10-30 sekundách. Najprv sa naozaj cítiš ako pán sveta. Trvá to veľmi dlho, niektorým aj 12 hodín. Keď to odznie, je to úplný opak. Ráno to vyprchalo a volal som dílerovi, tak toto má byť? A on, jasné, daj si ďalšiu. Keď s tým raz začneš, už to nezastavíš. Telo ma bolelo, ako by som mala chrípku. Vracala som, nič som v sebe neudržala. Bola som celá žltá. Celého ťa to zničí. Je to tvrdé. Odišiel som z armády a vážil 80. O pol roka 65. Stretla ma kamoška vraj. Čo si robil? Vyzeráš ako trieska. Na určitých miestach mi nerástli vlasy. Na miestach veľkých ako detská dlaň. Užívanie pervitínu vás fyzicky zmení. Mala som psychózy. Môj priateľ rozprával a zdalo sa mi, že hovorí v šifrách. Mal som strašné halucinácie. Videl som neexistujúce veci, chrobákov, ako po mne lezú. A vy šaliete, chcete ich striasť. 6 hodín som sa nehýbala. Celú noc som zízala do zrkadla a ráno som mala hlboké rany po celej tvári, na rukách a na nohách. 8 dní som nespala a nejedla. Len som sa dívala na hýbajúce sa steny. 37 dní som bral perník. Díval som sa z okna a mal som vidiny, že ma prenasleduje polícia. Boli v kríkoch, na stromoch. Čakali, že ma zbalia. Tak som zavolal 911 a povedal, že keď už sú na dvore, nech ma aj zatknú. Moji priatelia sa vtedy naozaj preľakli a odišli. Až vtedy prišli policajti a obkľúčili môj dom. Vyvliekli ma von a odviezli ma. Zdalo sa mi, že ma prenasledujú. Vošiel som k niekomu do domu a domáci zavolali polišov. Zobudil som sa na záchytke a strávil týždeň na psychiatrii. Zblázniš sa z toho, len kecáš. Nemyslí ti to.
Kolieska sa ti točia naozaj rýchlo. Myšlienky sa rútia závratnou rýchlosťou. Všetko ide rýchlo. Bum, bum, bum. Začneš projekt a nevieš ho dokončiť. Nevieš sa koncentrovať, len sa trasieš. A to je všetko. Mávala som záchvaty paniky. Bola som podráždená, chorá a unavená. Si deprimovaný. Cítiš sa zbytočný. Chcel som prespať celý život. Fungovať som mohla len takto. Dať si. Potreboval som to a spravil by som čokoľvek. Nemal by som problém ísť k tebe a okradnúť ťa, aby som mal na fet. Kašleš na život, ak si závislý. Nedbáš, že tvoja sestra plače, lebo jej brat vonku pácha zločiny a vyrába perník. Vzal mi rozum a dušu. Pokračovala som a zabíjalo ma to ešte viac. Moja krátkodobá a dlhodobá pamäť sa stráca. Mám poškodené nervy, šklbe mi vo svaloch. Je to nezvratné. Trvalý úbytok kostí pod ďasnami. 6 rokov mám rozožratý pažerák. Je to ako rakovina. Stále mám s tým problém. Mám strašné pálenie záhy. Ak sa napijem vody, horí mi hrdlo. Mám kvôli tomu rez celkom dole až k podbrúšku. Z hrubého čreva mi zostalo 2,5 cm. Mám zničené šľachy. Z ihiel som dostala hepatitídu C. Všetky tie kyseliny, chlorovodík a chemikálie vám rozožerú zuby, kosti aj oči. Zabije vás to. Držíš s partiou. Keď fetujú, ty budeš tiež. Je jedno, kým si. Na drogách nebudeš fungovať lepšie. Ako mladého ma varovali, drž sa od toho ďalej. S dnešnými vedomosťami by som sa tomu vyhol. Nikto mi na začiatku nepovedal, hej, toto je extrémne smrteľný jed. Ak by mi aj niekto povedal, čo to zo mňa spraví, povedal by som, že mu šibe. Nie je na tom nič cool. Na začiatku je to klamlivé. Zavedie ťa to tam, odkiaľ nie je cesty späť. Stať sa závislým len z jednej dávky nestojí za to, pretože aj tá ťa môže zabiť. Pár nocí zábavy vám zničí celý život. Pozri sa na obrázky. Neklamú. Policajné fotky neklamú. Ľudia vo väzení neklamú. Myslím tým, že to môžeš byť aj ty. Práve táto droga zaistí, že sa to tak stane.